Kapitola 4. Noc v lese. Pozrite, aký pekný šuhaj nás tu čaká, povedal turista svojim druhom, keď došiel k zamyslenému Janovi. Jano zdvihl hlavu. Turista ho pohladkal po vlasoch. Ach, ach, ako mu to lahodilo. Už tak dávno ho nik nepohladkal, len keď bol maličký. Ako je teraz jeho mladší braček, hladkávala ho mamička. Teraz ho už nemala kedy, veď bol už veľký. Mal 8 rokov a mamička mala ešte toľko malých detí. A ako milo ten turista na neho pozrel. Jano by sa mu najradšej za to poďakoval. Chcel, stál, ale turisti už odišli. Kráčali chodníkom k horám a Jano vykročil tiež. Išiel ako tieň za nimi, ďaleko za nimi. Ale sa chcel ešte aspoň z diaľky dívať na toho dobrého človeka. Išiel dlho, išiel a ani sám nevedel, že ide a kde ide. Turisti došli do lesa. O chvíľu došiel ta i Jano, ale turistov už neuvidel. Bol hladný. Usmiala sa na neho červená jahoda. Jano ju zdvihol, zjedol. Usmiala sa druhá, tretia, štvrtá. Jahody sa smiali, jahody volali. A Jano išiel, išiel. Veverička skočila zo stromu na strom, vtáčik sa kolísal na vetvičke, chodníkom prebehla jašterička, na kvietok sadol motýl, modré zvončeky zazvonili. V povetrí zabzučala včielka, vo výške zaspieval škovran a kdesi v diaľke kúkala kukučka. Jano sa díval. Jano počúval a išiel, išiel. Oblohou pretiahol sa mráčik, slnko došlo k západu, nebo zčervenalo, nad horou vyšla prvá hviezdička. Ach, kde som to ja len došiel, veď do lesa ďaleko, ďaleko do lesa. Odpovedali Janovi štebotavé vlnky a ponáhľali sa z lesnej studničky do bystrého potoka. Ach, je večer, príde skoro noc. Čo len ja urobím? Kde budem spať? Ja ti ustelem postielku, zašepkal mäkký mach. Ja ťa prikryjem, ponúkla sa malá jedlička. A ja ťa budem strážiť, sľuboval zajac, ktorý tu býval. Jano zastal. Napil sa zo studničky čerstvej vody a ľahol si na mäkký mach pod malú jedličku. Ja, všetky kosti mi polámeš. Ľahni si trochu ďalej. Jano poslúchol. A starý hríb sa mu poďakoval, že ho nezadávil. Na oblohe tancovali hviezdičky. Bolo ich mnoho, mnoho. Ešte viac ako husí v Janovom krdli. A všetky boli také krásne. V samom zlate boli vyobliekané. Smiali sa, až im strieborné slzy kvapkali z očí od radosti. Bolo to všetko také krásne a čarovné, ako v najkrajších rozprávkach Mišovho deda. A čo len keď prišiel k hviezdičkám spoza hory starý usmiatý mesiac. To Jano už nemohol vydržať. Privieral oči pred tou veľkou krásou. Celé nebo sa topilo v zlate a striebre. A hviezdičky tancovali, tancovali,
tisíce hvězdiček tancovalo, Janové oči sa zatvorili. Sotva si vzpomenul na svojich domácích, už aj sníval. Sníval najkrajšie rozprávky, aké kedy počul rozprávať o lese. Zo studničky vystúpil malý bradatý človek, bol celý zelený, len v očiach mu horeli dva červené ohne. Sadol si na veľký kameň nad vodou a už šil a šil. Zašíval si roztrhaný kabátik. Pritom sa díval na mesiac a hovoril: Daj mesiačik svit, nech mi šije niť. A tu, kde sa vzali, tam sa vzali, vybehli z lesa trpaslíci, boli maličkí ako maliček. Každý držal v ruke čbán, bežali k studničke po vodu, ale tu zbadali vodnára. Zastali, báli sa ísť k nemu a keď neodchádzal, začali ho hnevať. Hastrman, Tatrman, daj kožu na bubon, budeme ti bubnovať, keď vyjdeš z vody von. Vodnár sa hneval, skákal, kričal, chcel pochytať trpaslíkov a ich duše pozatvárať do hrnčekov vo svojom zámku pod vodou. Ale trpaslíci sa nedali. Vedeli, že vodnár je len vo vode silný, ale na suchej zemi, že ho i mucha zbije. A preto nešli blízko k studničke, len zďaleka na neho vykrikovali a hnevali ho. Keď to už vodnár nemohol vydržať, skočil do studničky a zmizol vo svojom zámku pod vodou. Tu prichádzali trpaslíci jeden za druhým k studničke a plnili si čbánky čerstvou vodou. Keď boli s prácou hotoví, vetrík zapískal a milí trpaslíci ako prišli, tak aj odbehli zas do lesa. Nastalo veľké ticho. I vetrík prestal pískať, len niekde v diaľke ozýval sa hlások, ako by spieval slávik. Hlások sa blížil. Blížil, keď ho začuli kvietky na lúčke okolo studničky, sklonili hlávky. Taký bol krásny. Naraz zašušťali vetvičky a z lesa vykročila krásna panna. Bola to kráľovná víl. To ona tak pekne spievala. Teraz zastala na lúčke medzi kvetmi a spievala zás. Točí sa mi točí okol mojich očí pekný háj. V tom vybehlo z lesa 10 víl, chytili sa za ruky, spravili okolo kráľovnej koleso a spievali: Poďme, sestry, poďme spolu, sveďme v tomto kolu jari máj. A zas kráľovná: Vítam ja vás, vítam. A jednu si pýtam do skoku. A zas víly, vyber si ty sama, ktorá ti je známa, u boku. Potom tancovali víly tak krásne, že ich hviezdičky na nebi prestali tancovať a dívali sa na ne. I mesiac vyvalil oči, ale potom sa nahneval na svoje hviezdičky, že nevedia tak krásne tancovať ako víly. Hneval sa veľmi, až zbledol od zlosti. Hviezdičky bledli zasa od strachu pred ním a víly tancovali a tancovali. Keď videli trpaslíci z lesa ten krásny tanec, pochytili svoje zvončeky a pribehli aj oni na lúku. Tu skákali potom okolo víl i okolo Jana a cengali zvončekmi, až sa lesy zelenali. A naostatok prišiel taký starý lesný muž. Zastal pri Janovi, oprel sa o svoj kijak a zvolal: Hej, chlapče, čože ty tu takto? Jano vyskočil, pretrel si oči a
Ako sa len začudoval, keď pred ním nestal lesný muž, ale starý bača. Ani trpaslíkov tam nebolo, to ovečky cengali svojimi zvoncami, pásli sa na lúčke a pili vodu z lesnej studničky. Nad horou smialo sa zlaté slnko. Kapitola 5. Pri ovciach. Dobré ráno. Nuž a kdeže si sa ty tu vzal, chlapče? Opytoval sa bača. Len teraz si spomenul Jano na domov i na všetko, čo sa stalo. Rodičia ho iste hľadajú. Mal by ísť domov, ale on sa bojí. Jano sa strašne bojí otcovej bitky. Nie, nie, radšej nepôjde. Ty tu takto darebáčiš, hovoril zas bača. Keď nemáš čo robiť, mohol by si mi pomáhať ovce pásť. Aspoň niekoľko dní, kým sa mi uzdraví Valach. Som teraz i tak sám. A nestačím na všetko, nuž či chceš? Chcem, odpovedal Jan. Teraz bača vytiahol z kapsy chlieb a sír. Jano sa dal s chuťou do jedla, ale jedlo zavoňal i bačov pes Dunčo. Hneď pribehol od oviec k bačovu. Mrzko pozrel na Jana. Zavrčal, zaštekal a len ho chytiť a chytiť. Lež Jano vedel, ako sa treba so psom skamarátiť. Odlomil chleba i syra, dal Dunčovi a už boli kamaráti. Potom išiel Jano s novým svojim kamarátom Dunčom za ovcami. Bolo im veselo. Pes učil Jana preskakovať jamy a Jano zas ukazoval psovi, kde sa ktorá myška skryla. Bolo radosti, keď sa Dunčovi podarilo chytiť myš. I ovce išli pozerať, ako sa pes s ňou ihral. Janovi sa tu všetko páčilo. Čas sa mu skoro míňal. Ani sa nenazdal a už bol obed. Bača povedal, že musia ísť na salaš, podojiť ovce. Išli. Jano si veselo pískal na bačovej píšťalke a ovce pekne cengali na svojich zvoncoch. Po obede robil bača z ovčieho syra syr, varil žinticu. Keď bol hotový, išli zasa na pašu. I teraz sa im darilo. Večer varil bača halušky a Jano mu pritom pomáhal. Najedli sa. Až po hrdlo. A potom išli do koliby spať. Takto išlo niekoľko dní. Jano sa mal na salaši dobre. Čas mu utekal ako voda. Jedával halušky, chlieb a sír. Pil žinčicu a čerstvú vodu. Všetko mu dobre chutilo a hneď z toho aj silnel. Iba spávať mohol Jano na salaši málo. Bača ho už na svitaní budieval. Bolo treba dojiť ovce a zavčasu ísť s nimi na pašu. K tomu bača nebol ani veľmi dobrý na Jana. Už ho i za uši vyťahal. Ale aj tak žilo sa Janovi dobre. Zabúdal pomaly i na domov. Tak sa mu minul celý týden. Bola sobota. Tu bača vraví Janovi. Dnes si prídu gazdovia po sír. Ja musím zostať popoludní doma. Pôjdeš sám s ovcami na pašu. Jano išiel. Vyhnal ovce na grúň a potom si sadol pod jaskyňou, ktorá bola vo veľkej skale. Odtiaľ videl najlepšie svoje stádo. Dunčo si ľahol k Janovi a chytal muchy.
Keď zbadal, že některé ovce idú priďaleko, hneď ich zavrátil. Ovce Dunča poslúchali. Vedeli, že si psa nesmú nahnevať, lebo Dunčo bol zlý. Už ich niektoré i pohrízol. Zrazu Dunčo zavrčal. Skočil a už aj niesol Janovi malého krta. Jano krta poznal. Počul už o ňom v škole a vedel, že krt je užitočný. Napomenul preto Dunča. Dunčo, krtovi nesmieš ublížiť, krt je užitočný. Dunčo poslúchol. Krta hneď pustil. Potom si ľahol k Janovi a lízal mu nohy. Chcel ho aspoň odprosiť, aby sa naň nehneval. Jano psa pohladkal a zas boli dobrí kamaráti. Potom Jano vytiahol z kapsy bačovú píšťalku a pískal. Ale i Dunčo chcel byť muzikantom. Zavíjal preto. Ako len najkrajšie vedel. Jano pískal, Dunčo zavíjal a ovečky cengali. Bola to krásna muzika, keď ju počul medveď Maco vo svojej diere, hneď sa vychytil tancovať. Len škoda, že Mackov tanec netrval dlho. Jano ešte nevedel dobre pískať a preto ho to skoro unavilo. Prestal pískať a Dunču prestal zavíjať. Len ovečky ustavične cengali. A Janovi sa to videlo, ako by niekto nad kolískou hrkálkou hrkotal. A bolo tak teplo. Janovi sa chcelo strašne spať. Ovečky cengali a vtáci spievali u spávanku. Jano zaspal. Dunčo sa správal tichúčko. Nechcel Jana zobudiť. Sám pásol ovce i strážil Jana. Prišiel večer. Jano spal ďalej. Dunčo sám zohnal ovce z grúňa na košiar. Keď to bača videl, spýtal sa Dunča, kde zostal Jano. Pes pokrútil chvostom a odviedol baču pred jaskyňu, kde Jano spal. Hej, tisíc pántov, jedna sliepka, zahromoval bača. Nuž, či ty takto, či tak sa má starať pastier o svoje stádo? A sotva si Jano pretrel oči, už skákal bačov kijak po jeho chrbte. Na salaši ťa už nepotrebujem, môj valak sa popoludní bez tak vráti. Je zdravý, tak ty môžeš ísť, zajtra sa poberieš. Kapitola 6. Zo salaša do služby. Na druhý deň pršal drobný dážď. Jano sa lúčil s Dunčom a bolo mu do plaču. Dostal do uzlička kúsok chleba, bača mu ukázal cestu a musel ísť. Ešte raz sa podíval na salaš, ešte raz pohladkal Dunča a vykročil. Prešiel lesným chodníčkom a bol na ceste. Chcel sa ňou dostať domov. Išiel dolu cestou, išiel, až prišiel na križovatku. Tam sa cesta rozbiehala dvomi smermi. Jano nevedel, ktorým sa má pustiť ďalej. Rozhodol sa naľavo. Ale zmýlil sa. Táto cesta práve neviedla do jeho dediny. Darmo pozeral, kedy sa už dostane z hustého lesa. Cesta nemala konca. Jano bol už hladný i premoknutý. Vybral z uzlička chlieb, zajedol si trošku, pod stromom odpočinul
a zasa len išiel ďalej. Chýlilo sa už k večeru, keď Jano zrazu zastal a vyvalil oči. Les sa končil. Pred Janom stáli krásne paláce. Jano nevedel, či je to pravda, či sa mu to len zdá. Možno, že je to zas len nejaká rozprávka zo sna. Pokročil niekoľko krokov a zasa nové prekvapenie. Pred ním sa rozlievala ohromná barina. A naraz počuje akýsi cengot. Obzrie sa a vidí, že letí k nemu akási potvora. Bolo to veľké ako ich chalúbka. A bežalo to po kolajniciach, na ktorých práve stál. Vrtko musel odskočiť, aby ho nezadávilo. Keby bol Jano vedel, že je na Štrbskom lese a tá potvora, že je električka. Jano vedel síce, že ten veľký grúň, pod ktorým leží ich dedinka, volá sa Kriváň. Vedel aj to, že tam niekde vysoko a ďaleko v horách, kde vidieť večer z ich dedinky maličké svetielka, je Štrbské pleso. To vedel všetko od starčeka, susedovie a zo školy, ale nevedel veru, čo je to Štrbské pleso. Nevedel, či je to zvieratko so štyrmi nohami a či nejaký vták, ktorému sa večer blištia oči. A preto teraz tu stál s vyvalenými očami a díval sa a díval. Naraz dostal do chrbta búchnát, že sa až prehol. Čo tu chceš? A prečo ma biješ? A Jano mal zasa nového kamaráta. Bol to asi 10-ročný chlapec, podobný Janovi. A čí si ty? Nuž náš. A ako sa voláš? Jano. A ty? Jožo. A teraz si rozprávali chlapci druh druhovi o sebe. Jožo bol sirota z mesta. Otec mu bol robotníkom, lež odumrel ho. Už dávno. A dávno mu umrela i matka. Jožo teraz slúži v tom veľkom hoteli. Pomáha v kuchyni. Prikladá do sporákov. Nosí drevo, rozkladá oheň. Vynáša popol a vynáša na vozíku smeti ďaleko do lesa. A dajú ti dosť jesť? Dajú. A dobré? Dobré. Meso, koláče, kávu. Nuž to i ja by som chcel tam slúžiť. Môžeš. Pani správcuma mi práve hovorila, aby som si našiel kamaráta, keď nevládzem sám ťahať vozík s drevom a so smeťami. A už sa aj zapriahol Jano Jožovi do vozíka, naloženého drevom. Ťahali chlapci, ťahali vozík cestičkou ku kuchyni ako dva koní. Tam drevo poskladali. Keď boli s robotom hotoví, rozbehol sa Jožo za pani správcovou a hlásil jej, že už má kamaráta. Pani správcová nemala práve veľmi kedy. Nuž len povedala, dobre, dobre. A Jano bol prijatý. Kapitola 7. Na Štrbskom plese. Na Štrbskom plese nastal Janovi celkom nový život. Tu videl a poznal veci, o akých sa mu predtým ani nesnívalo. Mnoho ráz zastal, otvoril ústa a díval sa, díval ako teliatko na nové vráta. Hneď v prvých dňoch, keď vyšiel pred veľký hotel, mal oči na ňom nechať. Veď ten mal väčšie obloky, ako je celá stena ich izbičky. A tá výška, veď je ten palác vyšší,
jež kostolná veža v jeho dedinke. Ako to len môžu ľudia tak nad sebou bývať? A koľko ľudí v jednom dome, len kde majú maštalky a kde humná? To u nás, braček, každý má svoj dom, ale čože sú naše chalúbky proti tomuto ohromnému stavenisku? Dva takéto paláce konča seba a bude to dlhšie než celá naša dedinka. Keby toto tak videli naši chlapci z dediny, keby to videli, alebo zastal, keď išla tá potvora, električka. A tu mudroval. Nemá to koní ani volov a beží to. Železnica to nie je. Železnicu on už raz v diaľky videl, ale tá má predsa rušeň. Zo železnice sa dymí, ale toto... Taká potvora. Len to zabzučí ako včela a už beží. A koľko to uvezie ľudí? To by ani Richtárove kone neuviezli a tie sú veru mocné. Pán, na čo len je tým pánom tá ohromná barina tu? Ani husí nemajú a takú veľkú barinu. Veru, jej nevidieť ani konca. A aká je hlboká, ej, tu by veru hoci kto neprebrodil. Ale ani ju nevolajú barinou, oni jej vravia pleso. Štrbské pleso. Býval Jan v izbičke, ktorá bola pridelená čeladi. Bola viac pod zemou ako nad zemou. A nedaleko veľkej kuchyne. Tam spával na jednej postielke spolu s Jožom. Okrem ich postielky boli tam ešte postiele štyroch slúžok a dvoch kuchárov, no chlapci nezdržiavali sa tu veľa. Neskoro večer prichádzali a zavčasu z rána odchádzali. Len vyspať sa sem chodili. Ostatný čas strávili pri robote. Ráno vstávali prví. Keď prišli kuchári a kuchárky do kuchyne, museli už byť všetky sporáky vyčistené. Potom kládli chlapci oheň do sporákov, do ktorých im bolo práve rozkázané. Keď boli s tým hotoví a navarila sa káva, dostali raňajky, kávu a ku káve kúsok koláčov alebo rožkov, ktoré ostali včera na panských stoloch. No jednako chutilo im vždy všetko dobre. Po raňajkách zaprehli sa Jano s Jožom do vozíka a vozili drevo. Drevárne boli pri lese pod vrškom. Odtiaľ museli chlapci navoziť do kuchyne toľko dreva, koľko sa len vošlo pod všetky sporáky. Po tejto práci naložili si na vozík veľké koše a šli po smeti. Smeti zbierali po chodbách celého hotela. Tam ich už mali pripravené v malých košíkoch, ktoré naplňali slúžky pri vymetaní izieb. Keď mali všetky smeti poznášané na vozíku, zapriali sa poznové a odviezli ich ďaleko do lesa. To bola práca do obeda. Chlapci obyčajne obedovali v umývárni, kde sa čistili nádoby. Tam bývala hostina. Mohli si vybrať v jedlách zo všetkých tanierov, čo podnášali späť z jedálne. A to bolo jedál. Jano ani nevedel, ako sa to všetko volá. Bolo tam mesa, bolo tam koláčov, bolo tam ovacia. Pri
takýchto obedoch spomínal si Jano často na svoj domov. Oj, keby sa tak mohol rozbehnúť a odniesť niečo z tohto množstva pokrmov svojim bračekom a sestričkám. Čiže by si tí pochutnali. A tu sa to všetko vylieva do pomíjí. Či nie je to škoda? A jeho otec s mamkou musia tak tvrdo pracovať a sotva sa môžu nasýtiť zemiakmi, kapustou. Ó, otec, keby ste sa už nehnevali na mňa a keby ste ma nezbili, hneď by som si napchal vrecká týmito pečienkami a odniesol vám ich na večeru miesto zemiakovej polievky. Iste zasa robíte niekde v hore, na rukách máte krvavé mozole a večer sa vrátite ustatý a hladný. Popoludní chlapci vozievali zas do kuchyne drevo a ukladali ho pod sporáky. Často pomáhali aj záhradníkovi čistiť chodníky. Robili to veľmi rady, lebo po chodníkoch sa prechádzalo toľko pekných ľudí. Boli tu páni vyobliekaní v krásnych šatách, boli tu panie krásne ako obrázky a hrali sa tu pekne vyobliekané deti, ktoré Janovi pripomínali zlého Igora z pánskeho dvora. Čo len robievajú títo ľudia? Ráno spia do 8, potom sa stroja, raňajkujú, idú na prechádzku, obedujú a nepracujú. Na čo by pracovali? Majú dosť peňazí. Aha, dívaj sa, Jožo, naozaj? Tamto sa kúpujú chlapi i ženy s deťmi. Že sa to nehambia? Veď u nás sa len malé deti kúpu. Ale Jano, veď kúpať sa je zdravé. To by mal robiť každý človek. A prečo sa my nejdeme kúpať? My nemáme kedy. Chlapci večerievali neskoro. Museli čakať zas na zvyšky z jedáne. Chodili sa preto dívať pod okná, či páni budú už skoro po večeri. Tu si mal Jano oči vyočiť. Veď tá jedáleň je väčšia izba ako ich celý kostol. Dva rady bielých stolov, na stenách zrkadla ako vráta, v kútoch kvety dopovali. Okolo stolov krásni páni, panie a Igorovia, ktorí sa podobali princom z rozprávky. Ba i malé princezné tam boli. Na strieborných tácniach roznášali čašníci sklenené a porcelánové nádoby. V nich boli tie dobré jedlá. Ale čašníci boli smiešní. Strašne smiešní. Mali čierne kabáty a na nich na zadku krídla ako vrany. Na tom sa Jano z chuti smial. Naraz Jano otvoril ústa. V jedálni čosi zaspievalo ako vtáci v lese. Cigáni začali hrať, ale to neboli cigáni ako cigáni. Boli to, braček, veľkí páni. Boli to väčší páni než Janov pán učiteľ, ba také šaty nemá veru ani pán farár. Keď sa večera skončila, začalo sa tancovať. Túto už Jano nevydržal. Tleskol rukami a skríkol. Víli, víli, anieli, anieli. Čúš, lebo ti jednu pacniem. Veď vieš, že je zakázané chodiť pod obloky nazerať. Okríkol Jana Jožo. A chlapci išli na večer.